tohto psíka nechcem. No ani já. Už mi jde na nervy. Ještě ho vyhodíme, dobré? Dobré. Já ho takto nechcem. Dobré, tak jdeme ho vyhodit na ulici. A už se nikdy nevracej, aby som ťa tu už nevidel. O nie, čo mi teraz robiť? Vyskúšam si nájsť nového majiteľa. Tak. Psíček, čo tu robíš? A kde máš vlastne majiteľa? Čože? Mne sa niečo stalo a mne nechce spánaček, neviem, kde uletel. Dobre, tak kde som? A čo ty tu robíš, psíček? Nájdeme ti nového majiteľa. Tak. Isto ti nájdeme podľa mňa majiteľa. Tak, a ty sa zoznám s Nesičkou. A ty sa budeš volať, napríklad Frejuška. Dobre, tak sa zoznámte. Ahoj, ako sa voláš? Ja sa volám Frejunka a ja Nesička. Super, a ty si tu jediný pes? Áno, no teraz sme tu dve. To je pravda. A čo tu robíš vlastne? Mňa vyhodili. Ja nechceli z rodiny. To je smutné. A vieš, čo sa mne stalo? Čo? Mňa s mojimi sestričkami a bratčekmi vyhodili na ulicu. No, do koša. Tak to trošku máš horšie. Ale to tiež máš také smutné. Dobre, poďme teraz nerozmýšľať o zlom. Takže pozri, mám takúto loptičku, nechce sa zahrať? Dobre, tak poďme si uhádzať labkou. Čuk, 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 čuk. Hoda. Budeme najlepšie kamarátky? Dobre. Super. Dobre. Vy tu máte aj bazénik? Áno. Môžeme sa jej opýtať, aby nám napustila bazénik. Dobre, choď sa jej opýtať. Dobre. Čo chceš, Nesičko? Chceš napustiť bazénik? Dobre, ideme napustiť bazénik. Možno aj Frejuška sa okúpe. Tak. Tak, hotovo, máte ho napustený, takže tak. Tak ide sa kúpať? Ja tu taká pomyslela, že ja sa veľmi nerada kúpam, vieš. Ale tak vyskúša aspoň jedenkrát. Dobre. To moc nie je strašidelné, iba ja moc nemám rada vodu. No akože, kedy sa jej kúpem. Chápem. No tak poďme sa kúpať aj loptičkou. Čuk, čuk.